Milí diváci, dnešná hubárska vychádzka bude za obľúbenými kozákmi. Možno je ich v našich lesoch práve dostatok. Buďme však veľkorysí voči prírode i tým poľovníkom, čo na hubačku prichádzajú po nás. Príroda dokáže zázračne pôsobiť na celkový zdravotný stav človeka. Sila vôle a hlboký vzťah k hubám, prameniaci z rannej mladosti, pomohli pánovi Michalovi Pažúrovi prekonať takmer neriešiteľnú životnú situáciu. Po ťažkom pracovnom úraze v hutníctve, keď nemal ešte ani 30 rokov, sa vrátil do rodnej dediny ako invalid. Daný stav mu spôsoboval hlboké depresie. Nevychádzal z domu, nestýkal sa s priateľmi. Nedostatkom pohybu sa jeho duševný i telesný stav ešte zhoršil. Hrozili mu ďalšie problémy kvôli vysokej nadváhe, veď 126 kg bolo na jednu nohu a dve ruky priveľa. Nerád na to spomína, ale ako sám hovorí, späť do života ho priviedli jeho kozáriky. Prvé vychádzky boli viac ako úmorné, no inú cestu ako prežiť nevidel. Odpočíva len vtedy, keď nájde svojho krásavca. Každý ho poteší a zároveň vlieva novú silu hľadať a ísť ďalej.